viem, chcel by som sa predstaviť. Ja som pán inžinier Šovič a pracujem v laboratóriu rádových zariadení výskumného svoje spojov. S pánom Zeleniakom spolupracujeme už skoro 20 rokov na meraní vanechoidnej hale, hlavne smerových charakteristík antén. Výskumný ústav spojov má už viac ako 30-ročnú tradíciu. Pôvodne sme boli spolu s Pražským terajším testkomom a po rozdelení Československa sme sa stali samostatnou organizáciou. Stali sme sa notifikovanou osobou pre oblasť telekomunikačných zariadení. Notifikovaná osoba v podstate je organizácia, ktorá je určená v Európskom parlamente na komisiu ako pre určitú oblasť. My sme pre oblasť telekomunikačných zariadení a tam patria samozrejme aj radiokomunikačné zariadenia, ktorý posudzujeme i vlastnosti, či spĺňajú požiadavky harmonizovaných noriem, ktoré sú určené Európou, ktoré majú spĺňať jednotlivé rádiové alebo telekomunikačné zariadenia. Sme notifikovaní aj pre oblasť elektromagnetickej kompatibility. Tam sa to týka všetkých zariadení, elektromagnetických zariadení. V podstate vlastne činnosť tej osoby spočíva v tom, že posudzuje podklady, ktoré mu predloží výrobca, to sa týka dokumentácie technickej, meracích protokolov podľa platných harmonizovaných noriem, a keď všetky tieto podklady sú predložené, všetko je v poriadku, tak vydá stanovisko notifikované osoby. Je to vlastne taký ďalší orgán, ktorý je ako tretia strana, ktorá sa zúčastňuje na procese vyhlasovania zhody. Vlastne každý výrobca, keď chce uviesť nejaké zariadenie na trh Európy, tak musí vyhlásiť zhodu toho zariadenia s harmonizovanými normami a s požiadavkami. A potom si môže vlastne uviesť na značku CE, na ten svoj výrobok. V prípade, že na tom posudzovaní sa zúčastní alebo osloví notifikovanú osobu, tak a tá mu vydá stanovisko, tak on si môže dať CEčku aj číslo notifikované osoby. Výskumný ústav spolu má číslo 1355 a tým vlastne je také garancia pre tých užívateľov, že nevyhlásil si to len sám svojvoľne, ale bola pritom aj tretia osoba nezávislá. Tu sú vlastne nákladné požiadavky, ktoré sú na zariadenia. Je tá ochrana zdravia a bezpečnosti užívateľa, to znamená elektrická bezpečnosť a hygiena. Potom sú tam elektromagnetická kompatibilita, to je oblasť vlastne, ktorá sa týka aj vlastne vašej oblasti, týchto bezdrôtových telefónov, mikrofónov, pretože vlastne keď zariadenia nie sú elektromagneticky kompatibilné, to znamená, že rušia napríklad, vyžarujú tam, kde nemajú, tak vlastne vytvárajú ten šum, ktorý znižuje citlivosť mikrofónov v oblasti, pretože mikrofóny fungujú samozrejme ako podružná služba, takže nemajú vyhradené špeciálne svoje frekvencie, kde nie sú rušené, ale sú ako podružná služba, takže veľmi sú náchylné na to, aby tie ostatné zariadenia nerušili. Čiže potom je tam ďalšia oblasť, že musí byť konštruované tak, aby efektívne využil frekvenčné spektrum. To znamená, to je vlastne, máte tie bezdrôtové mikrofóny, tak máte tie masky, a čím je tá maska užšia, tak tým efektívnejšie využíva frekvenčné spektrum.
pretože môžete používať vlastne viacej tých mikrofónov a tak ďalej. Nerušia sa, môžete ich dávať na užšie frekvenčné, na užšie kanály. Takže to, táto ako vyhlasovanie zhody sa robí v súlade so smernicou RTTE z roku 1999 a tento rok má prísť do platnosti nová direktíva, ktorá bola schválená minulý rok a táto ešte podporuje oblasť, ktorej sa, alebo činnosť notifikované osoby, pretože sú dôležité, napríklad, keď urobíte nejaké zmeny v softvéri, v zariadení, tak takisto by mala sa na tom podieľať notifikovaná osoba, ktorá by mala určiť, že či tie zmeny majú vplyv na tieto tri oblasti, to znamená bezpečnosť, elektromagnetickú kompatibilitu, alebo na efektívne využitie frekvenčného spektra. Pretože v súčasnosti, ak viete, sú zariadenie, ktoré gro celého je software, ktorý je tam. A keď zmenia software, tak sa zmenia mnohokrát aj tieto fyzikálne parametre. Tuto je len čo robí tá notifikovaná osoba, keď v tom procese posudzovania posudzuje predložené dokumentáciu a stanovuje potrebný súbor skúšok. To znamená, že sú zariadenia, ktoré sú neštandardné, povedzme rádiové, a neexistuje na to, a neexistujú na to harmonizované normy. Takým typickým príkladom boli vysielače MMDS, na ktoré nikdy nebola vyrobená alebo vypracovaná harmonizovaná norma. Takže v tom prípade sa musí notifikovaná osoba podieľať na procese vyhlasovania zhody a stanoviť zoznam noriem alebo parametrov, ktoré musí to zariadenie spĺňať, a následne ten výrobca si to musí dať odskúšať alebo si to odskúša sám. A tie protokoly musí predložiť notifikovanej osobe, ktorá posúdi, že či sú splnené požiadavky v oblasti elektronickej kompatibility a efektívneho využitia spektra bezpečnosti. A potom vydá stanovisko. V týchto prípadoch, keď nie sú harmonizované normy, v každom prípade pri vyhlasovaní zhody výrobcom sa mala zúčastniť tohto procesu aj notifikovaná osoba. Výskumný ústav spojov má na podporu činnosti notifikované osoby aj skúšobné laboratórie, ktoré sú síce nezávislé od notifikované osoby, ako je požadované, ale sme vlastne v tej istej organizácii, to znamená, je lepšia spolupráca s laboratóriami tej notifikované osoby. Môže si tie jednotlivé parametre a špeciálne veci si môžeme prejednávať. Laboratórium máme tri laboratória skúšobné bezpečnosti elektrickej, elektronickej kompatibility a rádiových zariadení. Okrem toho máme ešte kalibračné laboratórium, ktoré je schopné kalibrovať v podstate elektronické zariadenia a rádiové zariadenia, rôzne spektrály, generátory, takisto rôzne revízne prístroje pre elektrikárov a tak ďalej. Tuto je vlastne laboratórium elektromagnetickej kompatibility, ktoré zahrňuje aj tú anechoidnú halu, lebo tam samozrejme tieto merania antén, to je len taká druhoradá záležitosť. V prvorade bola tá hala postavená pre meranie elektromagnetickej kompatibility, to znamená vyžarovania a odolnosti zariadení elektrických. Napríklad toto je anténa, ktorá vysiela, vytvára elektromagnetické pole v okolí skúšaného zariadenia a testuje sa, či to zariadenie je schopné chodiť. To znamená, že musí byť schopné práce v elektromagnetickom poli v rôznom rozsahu frekvencií. Potom je laboratórium elektrickej bezpečnosti, kde skúšame číslo zariadenia po stránke elektriky bezpečné, to znamená, že či obsluha není v ohrození života. Potom laboratórium rádiových zariadení skúša rádiové zariadenia, parametre, tak tam takisto skúšame tie bezdrôtové mikrofóny, kvalitatívne parametre, citlivosti,
nežiaduce vyžarovanie. A takisto meráme, v súčasnosti sa to stáva populárnym, ako to sa rozbehli tieto bezdrotové mobilné siete, tak sa merá úroveň elektromagnetického pola v oblastiach, kde sa pohybujú ľudia, to znamená ochrana pred ožiarením obyvateľstva. Potom tuto sú také ukážky, čo mám, aké moje vybavenie v laboratóriu. Vieme pracovať až do 110 GHz, merať vyžiarené výkony a smerové charakteristiky antén. Potom kvalitatívne parametre radiolových spojov a ostatných rádií. Toto je vlastne meranie ožiarenia úrovne intenzity pola v okolí antén. To je anténa pracujúce v pásme 5 GHz Wi-Fi. Merá sa vlastne v akej oblasti okolo tej antény by sa už nemali pohybovať ľudia, aby neboli ožarení. Potom tu je vlastne to meranie antén, že aké schopnosti vieme zmerať v tej hale alebo na otvorenom meracom mieste, keď sa merajú antény pre radiolové spoje, kde predozadné pomery a bočné laloky musia byť, požiadavky sú až vyše 40 až 50 decibelov, tak to sa v hale nedá zmerať, lebo tie odrazy tam nejaké sú, tak sa to musí merať na otvorenom meracom mieste. Tam samozrejme je, to je už náročné meranie, lebo všetko treba vyniesť do toho priestoru, musí byť počasie, kedy sa to dá merať a tak ďalej. Takže, potom tu som sa chcel len tak práve popísať tú koexistenciu DVB-T a LTE s bezdrotovými mikrofónmi. Mnohé veci tu už boli povedané v podstate. Tuto sú štandardy pre meranie bezdrotových mikrofónov. 422 norma, ktorá sa týka efektívneho využitia frekvenčného spektra, automatická kompatibilita a elektrická bezpečnosť. Tuto sú pracovné frekvencie pre systémy LTE a DVB-T v súčasnosti. Samozrejme sa myslí LTE pod 1 GHz, ne? Lebo ono pracuje na 1,8 GHz aj na 2,6 GHz LTEčko. Ale tieto frekvencie nás ako po stránke bezdrotových mikrofónov nezaujímajú. Toto vlastne už bolo povedané. Tuto je taký rozsah pre tú frekvenčné pásma, ktoré sa LTE počíta s tým, že bude využívať. Sú aj v štandarde pre LTE v tom pásme od 700 do 800 MHz, to je tzv. Druhej digitálnej dividende. Čiže vidíme, že ten uplink, tamto trochu obrátili, že uplink ide 609 od spodku. Pri tej hornej uplink ide hore. Čiže downlink, to je smerom od základňovej stanice smerom dole, to znamená, to je to, čo nám veľmi vadí. A ten v tomto prípade je nižšie a v tomto 700 MHz je zase vyššie. Takže je to tam prehodené, ale v podstate je to jedno, lebo keď budete mať bezdrotový telefón a bude sa tam používať ten mikrofón, tak takisto keď tam bude niekto telefonovať, tak vlastne zruší ten príjem, ten mikrofón. Takže to je ešte horšie, lebo vlastne je to náhodné. S tým základnou stanicou neviete, ale o tom to neviete. Takže potom tu sú písané také používané DVB-T modulácie v DVB-T LTE. DVB-T modulácia používa OFDM, ortogonálne frekvenčný delený multiplex. Je to vlastne množstvo nosných, až 7000 nosných používa 8K mod. To sú nosné frekvencie, ktoré sú vedľa seba, úplne sú vlastne len fázovo posunuté o 90 stupňov a idú vedľa seba. A každá nesie, je modulovaná samostatne a nesie nejakú informáciu, časť informácií, ktorú postupne celé prenáša ten kanál. Je to výhoda aj tá, že vlastne je to široký kanál, máte tam 7000 nosných a keď niektoré nosné pôsobením fadingu
sa utlmia, tak nestrácate toľko dát a ten silný ten korečný to zariadenie na úpravu dát, ten, čo používa DVPT, tak je to schopné nahradiť a opraviť. Takže preto je DVBT veľmi odolné pre šírenie v teréne a tak ďalej, pre úniky. DVBT 2 používa moduláciu až 256 kW. Táto výhoda DVBT 2 je tá, že ona vlastne ten konštalačný diagram má posunutý a tým dosiahne ušetrenie dát pre pozície jednotlivých bodov tej modulácie a tým sa stáva odolnejšia a takisto je odolnejšia pre to šírenie. Preto sa používajú, ako tu pán Salianska spomenul, že budú jednofrekvenčné siete väčšieho rozsahu, ako tu teraz. Teraz tá jednofrekvenčná sieť je maximálne okolo 60 km a potom je možné až 250 km. Tým pádom vlastne vy môžete používať jeden kanál na pol Slovensku, dokonca sa počíta, že po celom Slovensku by sa dal použiť ako jednokanálová sieť. To znamená, že v prípade, že sa to bude používať, tak vlastne bude ten jeden kanál alebo ten ďalší kanál, alebo koľko ich bude, budú vlastne pre používanie bezdrôtových mikrofónov dosť zabité po celom Slovensku. To znamená, že nie, že teraz v Bratislave nemôžete použiť ten kanál, ale môžete použiť iný kanál a v Bystrici zase inak, tak tam to bude rovnaké. No, bude to také... Uvidíme, ako to bude. Tuto som len tak na ukážku za frekvenčné spektrum DVBT, aby ste videli, že vlastne sa to tvári ako zvýšený šum v tom pásme. Toto je modulačné systémy LTE, ten používa dva typy smerom hore a plyn používa systém množstva nosných, ktoré sú tiež frekvenčne delené, ale sú tam sú pridelované rôzne jednotlivým tým účastníkom, koncovým staniciam. Ten downlink používa ten ortogonálny frekvenčný divizný multiplex axis, to je prístup tiež ako podobne ako FDM, ako DVBT, ale je to ešte, to znamená časovo, prideluje tie dáta na rôzne nosné frekvencie, vytvára subrámce a tým pádom umožňuje používať niektoré vyššie modulácie, 64 kW, ale je menej, je odolnejší. Ale tvári sa pre tieto bezdrôtové mikrofóny alebo vôbec ako veľmi nestabilný šum, pretože vlastne on tie subrámce časovo putujú po celom kanáli a to znamená, a tie, ktoré sa nevyužívajú nosné na subrámce, majú o 7 decibelov nižší úroveň, to znamená, že to tam je ako keby také viac rozbité. Keď to vidíte na tomto, tu sú vlastne dva 10 MHz kanály od Slovak Telekomu a takisto od Orange. Vidíte, tam sú pomerne hlboké rozdiely medzi tými nosnými, to znamená, behajú tam a je to taký veľmi nevyrovnaný šum. No a len tá zhoda okolnosti, som to meral tu a vedľa je signál, tam keď ho vidíte vedľa, No, to je vlastne bezdrôtový mikrofón, čo tu bol, vysielač. No a tak vidíte, že vlastne tá oblasť, kde sú tie LTEčka, tam je absolútne nepoužiteľná pre neho. Znamená, že oblasť LTE a navyše na rozdiel od DVBT, kde vy môžete zistiť si bez problému, že kde vysielač,
sú to pozície, ktoré ani nemusíte merať, viete ich, keď už idete do nejakého mesta, tak viete zistiť si na internete, kde sú pozície. Ale kde sú pozície vysielačov LTE, to nezistíte, lebo to sú len špeciálne databázy, ktoré má telekomunikačný úrad a samozrejme prevádzkovateľia, takže to má, tam je problém, že to pásmo v tom meste, lebo zoberte, že v takom LTE v Trnave napríklad majú minimálne 15 základňových staníc, tak si predstavte, že kde by ste, nemáte šancu to nejak vykryť. Ne? Čiže DVB-T vysielače sa dajú, povedzme aj takýmito antenami smerovými vykryť. To znamená, že keď máte možnosť postaviť tú anténu tak, že je otočená na predozadný pomer z vysielaču, tak si to viete zatlačiť pomerne aj o 20, 30 aj viacej decibelov, ale v prípade LTE v podstate tam nie je šanca. V meste, keď bude plne vyťažené, ako bude plný v meste, tak budú tá kapacita vysielačov LTE, lebo ako máme skúsenosti zmerania LTE, takým ten vysielač musí byť maximálne kilometr od seba vzdialené, tak si predstavte, že v takom meste, ako Bratislava, tu bude 30 vysielačov minimálne, možno 40 vysielačov LTE, čiže není šanca, aby ste vy mohli niečo, kým nepôjdete skutočne do nejakých podzemných priestorov alebo do nejakej železobetónovej búdy, tak nemáte šancu sa ich zbaviť. Takže tieto pásma, kde bude LTEčko, tak sú stratené pre exteriéry. A navyše 800-ka bude používaná v priestor vonku aj mimo mesta, takže bude to dosť problematické. Preto tu som písal, že vlastne že pásmo 800 bude viac používané ako 1800-2600, pretože má lepšie šírenie v priestore mimo, v tých menších mestách sa bude používať 2600 sa bude používané v tých veľkých mestách. 1600 používa SWAN a používa títo T-Mobile. Ale tú 800 používajú v podstate všetci iba traja dostali, takže všetci traja budú využívať, lebo už sa na ňu tešia. Tuto je vlastne o tej druhej dividende, to čo tu bolo spomenuté, že v tomto roku bude tá svetová konferencia, kde sa rozhodne o tom, ako bude ďalej s touto 700-kou. Není isté, že či bude úplne celá využívaná na tieto digitálne služby, alebo tá bude koordinácia voláča aj s televíziou. Takže, ale najprv musí prejsť to prekoordinovanie, čo už bolo spomínané, že sa musia dohodnúť, lebo tá koordinačný spôsob na Slovensku je hrozný. Maďarina nechcú nič povoliť. Takže, to máme skúsenosti veľmi dobré, no. Tuto je vlastne, čom je ten problém toho DVB-T a LTE, tak je tá možnosť samozrejme, ako tu bolo spomenuté, že by sa používala tá medzera, čo je medzi tými digitálnymi kanálmi, tým, že sú veľmi ostré, tak je tam medzi tými kanálmi je taká 40 decibelová diera približne, kde by sa mohol použiť ústý kanál, čiže to je tiež jedna z možností, bolo spomínané, ale je to samozrejme otázka technológie, kvalita. No a tu je to len popísané, že ako sa mali využívať pásma LTEčka, ak sa dá, tak jedine v podstate využiť tie medzipásma, potlačenie bočných prímov, ak sa dá, väčšinou len tak, že vonku v teréne, v meste to je v podstate stratené, lebo v teréne predsa len viete, tých základných staníc je málo, takže viete zistiť jeho pozíciu aj pomocou tých smerových antén, keď si zmeráte to s tým prístrojom, zistíte, skade to ide, takže je taká možnosť to nejak to otieniť. Super, ste nás potešili.